tak my sme práve prišli. Sme na známom turistickom mieste, volá sa to Gate of Heaven. Akože alebo brána do neba. Uh-huh. Tak uvidíme, či to bude za bránou. Videli sme už fotky, vyzerá to veľmi pekne a myslím si, že celá táto ich architektúra vyzerá úplne že vyšperkovanie, tak sa máte na čo tešiť. Tak ideme to pozrieť, ideme si kúpiť lístky a ideme na to. Máme tu dneska dosť teplo. Trvala nám cesta 2,5 hodinky na motorke, čiže nebola to sranda. Zas mám zadok ako placku, ale to nevadí. Tak poďte s nami hore. Tak na tomto výlete pôjdeme na 3 zastávky. Na internete sme si pozreli všetky možné skupinové tours a vlastne sme si spravili program podľa toho. Názvy miest sme si našli na Google, dali to do map a vyrazili sme na skutri. Len s tým rozdielom, že by sme normálne za tento výlet zaplatili spolu okolo 120 eur. A to dokonca aj bez lístkov, ktoré by sme si museli ešte dokúpiť na tieto pamiatky. Takže 120 eur za prepravu a za obed a to sa nám zdalo zbytočné a hlavne sa nemusíme prispôsobovať nikomu a budeme tam ako dlho chceme. Tak na konci videjka vám povieme, koľko nás to vyšlo a koľko sme je dokopy ušetrili. Pasta na turistov, pozor, pasta na turistov. Ale nie, no čakačka na fotku, vlastne kvôli ktorej vás sem nalákajú, je vraj 2 hodiny, čiže je krásička. Popri tom my máme ešte 3 zastávky, čiže neviem, či tu budeme čakať 2 hodiny na to, aby sme tu mohli spraviť jednu fotku. Ale no, čo na tom je, že ešte nemôžeme ani spraviť sami tú fotku, že tu fotí fotograf a ešte za tohto peniaze, takže je to také, no. Keby sa nečaká, tak. Vlastne zaplatili sme za to, že nás odviezli hore, no. Zaplatili sme za to, že sme si zaplatili vstup, zaplatiť si máme za to, že sa tu chceme odfotiť, lebo nemusíte sa fotiť sami, vás tu odfotí fotograf a potom Boh vie, za koľko vám takú fotku predá, keďže všetci ľudia sem prídu kvôli tejto fotke. Takže taká lákačka na turistov, no iba. Ale na internete, keď sme si fotky pozreli, tak sme čakali, že tá brána bude väčšia o dosť, ale je to skreslené, to veľké, no. Je to skreslené na fotke. Títo všetci ľudia tu vlastne čakajú a chcú sa tiež odfotiť, takže asi nebude fotka, no. No tak už sme dole, už sa chystáme na ďalšie miesto. Malo to aj celkom dosť pravidiel, čo človek musí dodržiavať. No. Ako napríklad, že musíte mať pozitívne myšlienky a slovník. Áno. Nemôžete dvíhať vysoko nohu, žiadne yoga pozície ani nič takéto. Nemôžete mať vlastne žena ani menštruáciu pri vstupe. No. To inak tiež nám, ako keby sme sa nikdy nedočítali, že žena sem nemôže ísť s menštruáciou, čiže na to pozor si dávajte, ak sem pôjdete, alebo ich musíte oklamať pri vstupe. A pri vstupe ešte posvecujú vlastne svetenou vodou. Spravujem vám trošku hardstyle, namastia vám vlasy takým olejom, alebo čo to bolo, a potom vás pustí jednúka. A potom príde samozrejme tá čakačka 2 hodiny na fotku. No. Tak až my sme tam boli tak pol hodinku a popozerali sme sa tam, bolo tam veľa otravných ľudí, nahovarili vás na to a už ideme my ďalej. Ale tak to sa nám nepáčilo, že vlastne ste dostali lístok a tam bolo číslo a on to tam kričal, že 293 alebo čo a proste takto húkal to tam na celú tomto miesto, takže to bolo také dosť, no. Pravia tomu, že svätyňa, ale doslova z pekného posvetného miesta spravili pascu na turistov, no, lebo iba na fotky proste, no. Takže iba fotky a za peňažky, aj za tú fotku zaplatiť, ale inak aj tak akože pekné, pekný, no. Zážitok, treba to určite vidieť. Sme radi, že sme to videli, ale treba sa pripraviť, no, na to, čo tam príde, no. Tak sledujte s nami takže ďalej. Takže ideme na ďalšie miesto. Thank you.
chytiť. Mhm. Takže keď je zaujímavá textúra. Je také mäkké. Také je to hebké. Aha. Také. Wow. Tak to som prekvapená. Nie? He never bites you? Mm. Tak to je riadne. Aký meký. To je super. It's amazing. Be with the animals, snake, iguana. Kočička malá. Tak to by si mohla, hej? Tak môžem ho pohľadkať? Nie som bola. Bude, ako dýcha. To je super. Oddychujem. Tak sme na tretej zastávke, ideme pozrieť na vodopády. Tak sa máte na čo tešiť. A z druhej zastávky sme vám veľmi to nenahrali, ale máte zábery porobené. Áno. Ale náš, my sme sa veľmi na to neviadrili, lebo sme boli úplne v šoku z toho. Bolo pekné. To fakt krásne. Fakt pekné a oveľa lepšie ako tá prvá zastávka. Uh-huh. A toto bude tiež pekné, lebo ukali sme fotky. Tak. Druhá zastávka nás vlastne vyšla okolo 8 eur pre dvoch. Uh-huh. Teraz ideme to platiť. Hello. No tak už máme lístky. Toto nás vlastne stalo do 5 eur pre dve osoby, čiže je to síce spoplatnené, ale veríme, že to bude také pekné, že to bude stáť za to. Zatiaľ jediné, čo by som povedal, že nestalo až tak za to, bol ten prvý výlet dneska. Uh-huh. To bolo naďalej. No, bolo to naďalej a čakačka 2 hodiny na jednu fotku, to je extrém.